vám želám všetkým. Dovolím si privítať predovšetkým našich hostí. A síce spevácky zbor, voláte sa Postarom? Postarom, áno. 40 rokov Košický detský spevácky zbor na čele s pani dirigentkou, ktorá ho zakladala a ktorá ho povedala stále ďalej pani Marinskou. A vítajte na takejto vysokej škole, trošku si to tu obzrite, ako to vyzerá. A dneska ste účastníci, to je veľmi dôležité, ste účastníci takej mimoriadnej udalosti, a síce študentsko-vedecko-odbornej a umeleckej činnosti. A vytvoríte ten základ práve pre jednu z tých umeleckých prezentácií pani bakalárke Ivanovej. Takže to nie je hocičo. A teda ja si dovolím týmto otvoriť našu študentsko-vedeckú odbornú a umeleckú činnosť, inštitútové kolo. Áno, čiže to najzákladnejšie kolo, ktoré je potom, postupujú do fakultného kola a celoslovenské, neviem, či budeme mať, či niektorá fakulta teraz pri tejto situácii urobí celoslovenské kolo. V tejto našej študentsko-vedecko-umeleckej činnosti do nej sa prihlasili 4 a 5 uchádzači. Máme to rozdelené na umeleckú časť a na vedeckú časť. V tej umeleckej časti vystúpi pani Ivanová s Janou Bačovou a študent druhého ročníka ešte bakalárskeho stupňa Juraj Feltovič. Potom by sme spravili krátku prestávku, aby sme mohli nainštalovať techniku pre tú vedeckú časť, a do tej vedeckej časti máme 2 uchádzačky, Veroniku Celuchovú a Miriam Kovalúkovú z prvého ročníka magisterského štúdia. Takže ja by som si dovolila pre našich hostí predstaviť porotu, a síce koordinátorom a zodpovedným za celú túto študentsko-vedeckú odbornú činnosť je docent Medňanský. Členmi našej hodnotiacej komisie je pani doktorka Tatiana Švajkovej, ste ju poznáte. No a naša staronová kolegyňa, áno, doktorka Renáta Kočišová, môže byť Košišanom známa, ale bola ja som predsedom tejto študentsko-vedeckej činnosti, moje meno je Irena Medňanská. Takže želáme našim adeptom, aby sa im darilo, aby všetci postúpili do fakultného kola, a teda môžeme začať. Prosila by som tých, ktorí majú tú umeleckú, aby si to zorganizovali podľa svojich potrieb. Hej? Vážení pedagógovia, vážení prítomní, v nasledujúcich minútach si vypočujete španielsku a juhoamerickú hudbu. Najprv to bude brazilský tanec od Hectora Villa-Lobosa. Tento brazilský skladateľ predstavuje významnú tvorivú osobnosť brazilskej hudby 20. storočia. V svojej tvorbe si vytvorili jedinečný skladateľský štýl, v ktorom kombinoval vtedajšie európske techniky a reinterpretoval prvky národnej hudby. Písal skladby pre klavír, gitaru, violončelo, komorné orchestre, dýchové nástroje, symfónie a 2 balety. V skladbách sa prikláňal k postromantizmu, francúzskému impresionizmu a k národným štýlom. Vplyv brazilskej ľudovej hudby a klasického európskeho štýlu vidieť hlavne v jeho 9-časťovej kompozícii Bachianas Brasileiras. Počas svojich ciest po Brazílii zbieral ľudové piesne a sám komponoval v duchu ľudovej hudby. Neskôr začal študovať diela Johanna Sebastiana Bacha, Richarda Wagnera a Giacomo Pucciniho. V svojich preludiach pre gitaru sa inšpiroval známym gitaristom Andrejom Segoviom a tvoria významnú časť v gitarovom repertoári.
Skladba Brazilský tanec je zaujímavá tým, že spodná struna E je preladená na tón D, vďaka čomu je tónina D-dur viac podporená. Som veľmi rada, že sa nám podarilo pripraviť nasledujúce vystúpenie. Ako vidíte, ako už povedala pani profesorka, pred vami stojí Košický detský spevácky zbor, ktorý minulý rok oslavil 40. výročie svojho založenia slávnostným koncertom. Po celý tento čas na jeho čele stála pani magisterka Olga Varínska, za ktorej som aj ja za veľa vecí vďačná, lebo vďaka nej som aj ja tu, ako bývalá členka. Dobre.
podľa mňa je veľmi obdivuhodné, že pani Marienská je aj napriek klesajúcemu počtu detí stále ochotná s týmto telesom pracovať a dokazuje, že aj práca s malou detskou vokálnou skupinou má svoj zmysel. Zbor sa kedysi pravidelne zúčastňoval súťaže Mládež spieva. V časoch svojej najväčšej slávy žal úspechy na mnohých zahraničných súťažiach a festivaloch. Vystupoval takmer vo všetkých krajinách Európy. Najďalej bol v roku 2000, toto v Mexiku. Za roky svojej existencie spolupracoval s mnohými skladateľskými osobnostiami, napríklad aj s Milanom Novákom, s mnohými dirigentami aj s inými telesami. Dnes vám predstavíme teda náš projekt, našu tohtoročnú prácu, cyklus Eskimácké písničky pre detský zbor a gitaru. Preto na začiatku zaznela gitarová skladba. Autorom cyklu je Miloš Hase. Ako sa píše v predhovore ku zbierke Svátky písni Olomouc z 1990, Jaro nám nastáva, kde je cyklus uverejnený, citujem, zvuk gitary v pôvabnej symbióze s detskými hlasy vytvára rozkošne naivný hudobný obrázok očakávania jary na ďalekom severe. Koniec citátu. Cyklus tvoria skladby Kam letí vítr, Dřevěná miska, Sop, Ukolébavka a Jarní písnička, a to všetko na texty eskimáckej poézie. Miloš Hase študoval skladbu súbežne so štúdiom architektúry. V roku 1971 absolvoval kurz elektroakustickej hudby. Okrem činnosti architekta a skladateľa sa zaoberá aj hudobnou publicistikou. Jeho skladby sú oceňované na mnohých súťažiach, interpretované sú doma i v zahraničí. Napríklad v roku 2002 zaznela na festivale Varšavská jeseň jeho skladba pre bicie nástroje a elektroniku s názvom Ormaj. Napísal niekoľko elektroakustických skladieb, skladby pre zbor či pre rôzne komorné zoskupenia. Takže Košický detský spevácky zbor, Eskimácké pesničky, na gitare nás sprevádza Jana Bačová. A Miroslava Ivana. Kam letí
Vypočujte si ešte dve skladby, a to Samba Lamento od Luisu Bonfu a španielský tanec od Matildy Salvador. Luis Bonfa bol rovnako brazilským skladateľom a gitaristom 20. storočia. Bol to virtuózny hudobník, plný jemnosti a vášne. Jeho melódie sú plné tepla a mäkkosti. Poslucháčovi dávajú pocit, ako by sedel spriateľný na malom koncerte. Patrí ku kľúčovým postavám žánru brazilskej hudby bossa nova, ktorý spája sambu a jazz. Väčšina jeho kompozícií sa nesie v rytme samby. Písal aj hudbu k filmom. Počas svojho pobytu v Spojených štátoch sa stal ambasádorom brazilskej hudby. Ku gitare sa dostal v 11 rokoch a jeho prvým učiteľom klasickej hry na gitare sa stal majster Isaia Savio. Neskôr prenikol aj do brazilskej populárnej hudby. Podobne ako Lobos, aj jeho štýl je fúziou klasickej hudby a brazilských rytmov. V skladbe Samba Lamento budeme počuť vplyv brazilských rytmov, v tomto prípade rytmu samby. Španielská skladateľka a maliarka 20. storočia Matilda Salvador bola vedúcou osobnosťou pri podpore kultúry a hudby z okolia Valencie. Jedna z jej najznámejších kompozícií Homentič a Mistral je skladba pre solovú gitaru. Napísala mnoho vokálnych skladieb a skladby pre klavír. Pred samotným začatím španielského tanca zaznieva kadencia. Po nej zaznie krátky úryvok v rytme rumby a po ňom samotný tanec, ktorý využíva materiál kadencie.
Vážená pani, vážená komisia, milí študenti, môj dnešný príspevok odzrkadľuje názov môjho príspevku, ktorý znie Ruská, sovietská, bajanová a kordónová tvorba. Teraz vám zahrám 4 skladby ruských sovietských skladateľov, ktorí výrazne prispeli k rozvoju akordónovej, bajanovej hudby nielen v Rusku, ale aj celosvetovo. V počiatku tento nástroj, dombíkový akordeón, ináč nazývaný aj bajan, bol oproti dnešným bajanom, bol stavbou jednoduchší, menší, bol aj samozrejme ľahšie a mal aj menej dombíkov. Nebol 5-radový, ako je to dnes, ale mal len 3 rady. Spočiatku tento nástroj bol označovaný za ľudový nástroj, za nástroj, ktorý nepatrí do koncertných sál. Niekedy bol on veľmi rozšírený medzi prostým ľudom. S obľubou bol využívaný napríklad v prvej svetovej či druhej svetovej vojne medzi vojakmi sovietskej armády, medzi ktorými tak vzniklo a rozšírilo sa mnoho ľudových piesní. Postupom času, pričinením hlavne sovietských skladateľov, najmä Vladislava Zolotaryeva, ktorý komponoval skladby pre bajan s melodickými basmi, že tento nástroj stal koncertným nástrojom. Zolotaryev dokázal, že ten dombíkový akordeón nie je ľudový nástroj, ale nástroj s širokými prednosťami, a to viedlo, že profesionálni skladatelia, nie bajanisti, nie akordeonisti, začali písať skladby pre tento nástroj. Spočiatku skladatelia sa snažili komponovať veľkodiela, ale oni čerpali to, čo im bolo blízke, čiže oni čerpali z ľudových piesní a preto sú aj tie skladby celosvetovo obľúbené. Môžem napríklad uvesť príklad z tých ľudových piesní, napríklad Oči čorné, Kolomíka alebo Jablôčko. Prvú skladbu, ktorú vám zahrám, bude úprava Sergeja Bubencova z známej ľudovej piesne Jablôčko, ktorá je prezentovaná aj ako tanec na Vianoce.
skladbu, ktorú zahrám, bude od skladateľa Romana Bažilina. Je to jeden z mála ruských skladateľov, ktorý hral a komponoval najmä pre klasický klávesový akordeón a nie pre gombikový. Od neho vám zahrám jeho najznámejšiu skladbu, Karamelovú dražbu, ktorá má valcovo až jazzový charakter. Ďalej zaznie skladba Ruský tanec. Napísal ju bajanista Ivan Čendejov, ktorý veľmi rád čerpe a mnoho skladieb čerpal z ľudových piesní a táto skladba nebude výnimkou.
skladba. Zaznie tretia časť sonáty číslo 2 od Vladimíra Zolotaryeva, ktorého skladby sa považujú za najlepšie diela pre bajany. Túto vec stihol dokončiť v roku 1971, práve v období, keď sa začali u neho prejavovať psychické problémy, čo sa potom odrazilo v mnohých skladbách a myslím si, že aj v tejto. vážená komisia, milí spolužiaci. Moja študentská vedecko-odborná práca sa týka osobnosti hudobného pedagóga Filipa Rusnáka. Osobnosť Filipa Rusnáka. Filip Rusnák sa narodil v Dráhovciach v okrese Trnava do rodiny malorolníkov Jozefa a Magdalény. Pochádzal zo 7 detí a on bol 5. v poradí.
Za učiteľským povolaním odišiel na východné Slovensko a v ďalšom školskom roku sa vrátil späť do Bratislavy, kam sa dostal zásluhou členstva v speváckom zbore slovenských učiteľov. V roku 1944 sa s Trnavskou posádkou zúčastnil Slovenského národného povstania. Bol tam necelé 2 mesiace. Po návrate domov a niekoľkomesačnom liečení začal vyučovať na národných a mešťanských školách. Za túto účasť v Slovenskom národnom povstaní získal aj vyznamenania. V roku 1946 sa Filip Rusnák oženil s Ruženou Fodorovou, ktorá bola dcérou stolára z Modry. Spolu sa presťahovali do Prešova, kde prežili celý svoj život. Mali spolu 3 deti. Najstaršia dcéra vyštudovala konzervatórium v Bratislave a 2 mladší potomkovia učiteľstvo v Prešove. Najstaršia dcéra Magdalena Lasensbergová v roku 1966 prijala miesto huslistky v divadle vo Viedni, kde dodnes pôsobí a žije. Mladšie deti pracovali ako učitelia v Prešove, syn Vojtech istý čas dokonca pracoval na Krajskom pedagogickom ústave a neskôr na Fakulte humanitných a prírodných vied tejto našej Prešovskej univerzity v Prešove. Najmladšia dcéra Ružena Smetanková pracovala ako učiteľka v materskej škole v Prešove. Doktor Rusnák sa vzdelával celý život. V roku 1951 absolvoval odborné skúšky pre mešťanské školy, v roku 1959 štátne skúšky na Vysokej škole pedagogickej v Bratislave, v roku 1970 záverečné skúšky po 2 rokoch z vysokoškolskej pedagogiky na Pedagogickej fakulte vtedajšej Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. V roku 1974 získal titul doktor filozofie na Filozofickej fakulte Univerzity Konštantína v Bratislave. V roku 1991 tento doktor Rusnák nečakane zomrel, čo zasiahlo nielen jeho rodinu, ale aj blízkych priateľov, kolegov a bývalých študentov. Čo sa týka pedagogickej činnosti Filipa Rusnáka, vykonával ju v rôznych oblastiach Slovenska, od východu až po západ. Rovnako pestré bolo aj jeho zameranie. Okrem základnej 9-ročnej školy pôsobil aj na ľudovej škole umenia, na strednej škole a pedagogickej škole v Trenčine. 9 rokov pôsobil aj na Krajskom pedagogickom ústave v Prešove ako vedúci kabinetu hudobnej výchovy a od roku 1982 do roku 1988 ako odborný asistent na Pedagogickej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Prešove. Počas 30-ročného pôsobenia na učiteľských prípravkách a na Krajskom pedagogickom ústave pracoval so školskými a mládežníckymi speváckymi a hudobnými súbormi. V roku 1971 bol poctený titulom Zaslúžilý učiteľ. Počas jeho pôsobenia na Krajskom pedagogickom ústave dosiahol titul doktor filozofie. Práca na Krajskom pedagogickom ústave ho skutočne naplňala. Pre túto prácu bol veľmi zapálený, veľa ľudí a učiteľov si ho vážilo. Navštevoval školy, zúčastňoval sa na okresných zasadnutiach metodických komisí a metodických združení, na ktorých prezentoval vlastné didaktické prístupy, predovšetkým v oblasti vokálnej intonácie. Bol zástancom metódy oporných piesní, ktorú prevzal a modifikoval z českých zdrojov, napríklad od Ladislava Daniela alebo Františka Liseka, ktorí tieto metódy uplatňovali v českých pomeroch a v Českej republike. Posolstvo jeho tvorby je jednoznačné. Ide o didaktický, hudobno-pedagogický odkaz. Predovšetkým pre oblasť výchovy hudobnej edukácie, v oblasti vokálnej intonácie, uvedomenej vokálnej intonácie a uvedomenej vokálnej rytmizácie. Toto bol jeho hlavný cieľ, ktorým zanechal hlbokú stopu v slovenskom školstve, špeciálne v školách a školských zariadeniach, ktoré fungovali v rámci vtedajšieho východoslovenského kraja. Na hudobného pedagóga Filipa Rusnáka si spomína niekoľko jeho študentov a bývalých kolegov. Podľa Filipa Rusnáka by mal byť hudobný pedagóg systematický a cieľavedomý. Nebol zastancom jednorázového učenia, ale preferoval systematické a pravidelné opakovanie, aby si na to žiaci zvykli a brali to ako samozrejmú súčasť vyučovania hudobnej výchovy. Záležalo mu na tom, aby boli jeho študenti naozaj odborne zdatní a aby dokázali svoje vedomosti odovzdať žiakom primerane ich veku.
Vždy upozorňoval na vek dieťaťa, aby budúci učitelia mysleli na vek toho ktorého ročníka a aby žiakov nepreceňovali, ale naopak, aby ich ani nepodceňovali. Vybrala som zo pár spomienok. Pán doktor, docent Šimčík, jeho bývalý študent a neskôr aj jeho kolega, sa o ňom vyjadril takto, že bol pedagóg, ktorý kladol akcent na to, aby boli do praxe pripravení po každej stránke, či už didakticko-pedagogickej alebo psychologickej, a aby vedeli žiaka správne odhadnúť, aby vedeli odhadnúť jeho schopnosti a potenciál. Takisto bývalý študent doktor Stracenský hovoril o Filipovi Rusnákovi, že presadzoval, aby učiteľ hudobnej výchovy mal také praktické schopnosti, ako je hra na hudobný nástroj a spev, aby vedel svojich žiakov k hudbe strhnúť a byť príkladom. Takisto doktor Rusnák spolupracoval s mnohými učiteľmi, s ktorými sa stretával na metodických dňoch, napríklad aj s pani učiteľkou Begalovou zo základnej umeleckej školy v Sečovciach, ktorá ho tiež poznala a tvrdí o ňom, že to bol vitálny človek, ktorý pre svoju prácu žil. Spomína si na neho z tohto obdobia, kedy pracoval ako školský inšpektor na Pedagogickom inštitúte v Košiciach. Podľa nej to bol odborník na slovo vzaty a jeho metódy dokonca využívala aj ona sama. Pani Zacharová sa o ňom vyjadrovala veľmi pekne. Tvrdila, že poznal úskalia práce s deťmi v oblasti hudobnej výchovy v školách a svojimi cennými radami pomáhal skvalitňovať prácu učiteľov. Bol to naozaj odborný a veľmi charakterný človek. Má na ňo teda naozaj veľmi pekné spomienky a spomína na ňo dobrom. Dostávame sa k jeho publikáciám. Hudobné nadanie. Podľa doktora Rusnáka sú hudobné schopnosti produktom ontogenetického vývoja človeka a produktom výchovy. Možno ich vychovávať, meniť, ovládať, predvídať a dokonca aj vytvárať nové. V konečnom dôsledku to znamená možnosť hudobného vývoja u každého človeka. Na tento vývoj však vplýva spoločenské prostredie a výchova, ktoré pomáhajú pri rozvíjaní niektorých hudobných schopností a tak sú neskôr výsledkom istého stupňa hudobnosti. V oblasti hudobnosti a talentu rozlišuje tri typy: intelektuálnu hudobnosť, emocionálnu hudobnosť a tvorivú hudobnosť. Hlavnou otázkou a sledovaným problémom v tejto publikácii je rast hudobných schopností v dlhšom časovom období a ich porovnávanie medzi viacerými jednotlivcami. Zas zdôrazňoval pravidelnosť opakovania, nie jednorázové vzdelávanie. Pri zisťovaní určitých schopností sa využívali testy, ktorých negatívami bola ich krátkodobosť a jednorázovosť. Dôležité je, aby boli dostatočne zastúpené jednotlivé oblasti a umožnili nám zistiť trvalejšie a podstatnejšie vlastnosti. Učiteľ, ktorý žiaka na začiatku testuje, však musí byť na testovanie dostatočne pripravený. Môže zlyhať buď ako testátor pri prijímacích testoch, alebo neskôr počas vyučovania ako pedagóg. Doktor Rusnák chcel, aby každý učiteľ z vtedajšej ľudovej školy umenia spolupracoval s pridelenou základnou 9-ročnou školou a so žiakmi prvého ročníka a už na začiatku školského roka žiakov rozdelil do jednotlivých skupín podľa stupňa hudobného nadania s možnosťou ďalšieho rozvinutia jeho schopností a neskôr, aby tieto výsledky porovnával a vedel posúdiť, o akého žiaka ide. Takýto pedagóg musel poznať základné kritériá rozvoja hudobných a speváckych schopností ako objektívne meradlo pre porovnanie jednotlivých žiakov. Ide o nasledujúce 4 kritériá: hudobný sluch, hudobný rytmus, spevácka schopnosť a hra na hudobnom nástroji. Ďalšia publikácia sa týka sluchovo-intonačnej a rytmickej výchovy. Doktor Rusnák bol za to, aby sa hudobno-výchovný proces na vtedajších základných 9-ročných školách zmodernizoval a zefektívnil. Ako inšpektor ľudových škôl a predmetu hudobnej výchovy vedel, že ak má byť hudobné vzdelávanie kvalitné, rovnako taký by mal byť aj samotný vyučujúci. Keďže sa zameral na tonálnu sluchovo-intonačnú metódu, vymyslel vlastný systém oporných piesní, ktorým nahradil základnú hymnu svätému Jánovi. Hoci uznával aj solmizačnú metódu, oporné piesne sa mu zdali pre žiakov jednoduchšie a prístupnejšie. Podrobne sa venuje každému ročníku a rozlišuje stupeň náročnosti podľa veku žiakov.
Snažil sa čo najviac priblížiť žiakom a učivo im prispôsoboval. Na vek upozorňoval aj ako vyučujúci na vysokej škole svojich žiakov, tiež budúcich učiteľov, ktorých chcel pustiť do praxe čo najpripravenejších. Zdôrazňoval jednotu aktívneho a receptívneho intonovania a rytmizovania. Publikácia o pochodových piesňach, je to vlastne metodický list a notový materiál. Pochodovanie za vlastného spevu je efektívnym muzickým prejavom kolektívu. Predpokladá istý stupeň aktívnej hudobnosti jednotlivca, zahrňuje činnosť hudobno-spevácku a pohybovo-rytmickú. Cítenie hudobného metrorytmu je založené na psychofyziologickom základe pohybovej skúsenosti, ktorá tvorí oporný kameň pri predvádzaní pochodovania za spevu. Každý pochodujúci jedinec musí ovládať predtaktia a tak teda zvláda systém uvedomeného rytmizovania. Je to však výsledok kvalitnej hudobnej výchovy. Realita však bola taká, že pohybovo-rytmická schopnosť u pochodujúcich detí bola veľmi malá a tak chýbala aj možnosť správneho realizovania pochodu za súčasného spevu piesne. Preto pri výbere skladieb pre pochodovanie učitelia vyberali rytmicky nenáročné piesne bez predtaktí s formou výrazného opakovania a možnosťou pokojného nádychu podľa dĺžky frázy a podľa potreby. Bolo potrebné, aby bola práca učiteľa odborná a aby viedol žiakov uvedomeným rytmizovaním a praktickým nácvikom spevu za pochodovania. Zo začiatku, aspoň v triede na mieste, ktoré malo byť opakované každú vyučovaciu hodinu hudobnej výchovy, aspoň 2-3 minúty. Preto si to vyžadovalo odborného a kvalifikovaného učiteľa, nie len ako doplnok úväzku ktoréhokoľvek učiteľa. Tvrdil, že ak by mala škola aspoň 4-člennú akordeónovú skupinu, ktorú by tvorili žiaci vyšších ročníkov, pozdvihlo by to úroveň celého pochodovania a pritiahlo ďalších žiakov k pochodovaniu. Pochod by podľa neho spestrila aj fanfára alebo trúbka v úlohe bojnice, ktorá by do pochodovania trúbila len občas na mieste, ktoré by ho zjednotilo a skrášlilo. Spev pri pochodovaní by mal byť kultúrny, primerane kultivovaný, nie kričaný, ale intonačne čistý, jednohlas zboru. Upozorňoval, že si nevyberáme piesne dvojzmyselné, v ktorých sa vyskytujú vulgárne výrazy a podobne. Spev za pochodu práve naopak nie je vhodný v blízkom okolí smutočného pohrebného sprievodu alebo v triede na poschodí, pod ktorou sa realizuje výučba. Pre umelé pochodové piesne je charakteristická veľká piesňová forma. Do jedného celku sa v nej spájajú 2 alebo 3 malé piesňové formy, tak, aby sa navzájom líšili vlastnou tóninou a charakterom melódie. Okrem veľkej piesňovej formy sú to aj hudobné útvary malej piesňovej formy, ktorej má hudobná veta zvyčajne 4 dvojdobé takty. Hudobné súvetie má dvojdobých taktov 8, čo vytvára jeden diel piesne alebo celú pieseň, ktorú nazývame jednodielnou. Metóda oborných piesní k jednotlivým stupňom durovej a molovej tóniny je významná v sluchovo-intonačnej oblasti. Texty piesní nie sú na úrovni len rytmicky, ale sú aj výchovné a vhodné pre materské školy a prvý stupeň základných škôl. Každá skladba sa začína menom, ktoré má na začiatku rovnakú slabiku, ako je solmizačná slabika prislúchajúca danému stupňu. Zdôrazňovaná je postupnosť od jednoduchších po zložitejšie cvičenia, rovnako aj pravidelné intervaly opakovania týchto cvičení, aby sa zautomatizovali a stali tak pre žiakov prirodzenými. Ďalšou publikáciou je publikácia Rytmizovanie hovoreného slova v hudobnej výchove na materskej a základnej škole. Takto je to presný názov. V tejto metodickej príručke predkladá názor, že je pre nás prirodzené sklbiť hudobný rytmus s rytmom hovoreného slova. Videl v tom možnosť, ako by si žiaci hudobný rytmus osvojili ľahšie, bez väčších problémov. Načrtol svoju vlastnú metódu dobovania, kedy sa slabiky vyslovovali spolu s pohybom ruky, ktorý predstavoval celú dobu. Metóda dobovania nahrádzala taktovanie. Veľké tlačené písmeno V predstavovalo celú dobu, čiže takto. Pri dobovaní žiaci sedia, pravú ruku lakťom oprú o stôl a jej predlaktie vstýčia do zvislej polohy.
Odtiaľ bez búchania na stôl vykonávajú až po rovinu dosky stola a naspäť pohyby pre prvú poldobu, druhú poldobu a celú dobu. Bolo to názorné, ale so slabikami to deťom išlo pomalšie ako neskôr s textom. Piesne, ktoré použil, boli ľudového charakteru, takže s nimi nemali problém. Celý proces mal 4 časti. Prechádzame od zrakového vnevu, kedy noty vidíme, cez číselnú predstavu, kedy si predstavujeme, koľko dôb znázorňujú noty, dostávame sa k pohybovej predstave, čiže hýbanie ruky a v záverečnej fáze uskutočňujeme so žiakmi aj súčasnú reprodukciu pohybu ruky v danom rytme. Po niekoľkých mesiacoch pravidelného opakovania môžeme od pohybu rúk upustiť a nechávame len obraznú predstavu pohybu za vokálneho intonovania. Pod týmto vplyvom Filipa Rusnáka na neho neskôr nadviazala jeho bývalý žiak a neskorší kolega docent Daniel Šimčík, ktorého sme už spomínali, ktorý vytvoril takúto metódu na porekadlá a príslovia. V súčasnej pedagogike vidíme, že žiaci sami vytvárajú aj rap, piesne si modernizujú a prispôsobujú danú dobe. Publikácia o piesniach. Vo vtedajšej dobe bol nedostatok vhodných piesní s jednoduchou klavírnou úpravou a tak sa doktor Rusnák rozhodol učiteľom pomôcť aspoň takouto formou. Učiteľom i žiakom sprístupnil piesne s jednoduchou klavírnou úpravou a vysvetlil im technickú a harmonickú stránku úpravy pre klavír. Chcel, aby sa na začiatku výchovy citu pre rytmus hudby využívali umelé piesne s perfektnou rytmikou. Osminová nota alebo pomlčka sa v nich viaže na krátku slabiku a štvrťová nota alebo pomlčka je viazaná na slabiku dlhú. Rytmus piesni vyplýva zo samotných textov. V piesniach, ktoré využil, uplatnil spomínanú metódu oporných piesní k jednotlivým stupňom durovej a molovej tóniny. Upozorňuje a predkladá spoločné znaky klavírnej úpravy piesní. Pravá ruka vedie melódiu, ľavá ruka za akordický sprievod. Väčšina piesní je v tónine D-dur a D-mol, čo uľahčuje hráčovi hranie a spevákom spev. Použité sú však aj iné tóniny. Akordický sprievod je označený značkami, ktoré umožňujú hráčovi improvizáciu. U spevákov a žiakov vôbec to buduje tonálne cítenie, čo tvorí základ hudobného myslenia. Po rytmickej stránke sú sprievody technicky ľahké, zdôrazňujú pravidelné tempo, takt a harmóniu. Metóda oporných piesní k jednotlivým stupňom durovej a molovej tóniny je významná v sluchovo-intonačnej oblasti. Texty takisto nie sú na úrovni len rytmicky, ale sú aj výchovné a vhodné pre materské školy a základné školy prvý stupeň. Každá skladba sa začína menom, ktoré má na začiatku rovnakú slabiku, ako je solmizačná slabika prislúchajúca danému stupňu, rovnako ako v predchádzajúcich publikáciách. Toto je osobnosť doktora Filipa Rusnáka s pani doktorkou Antoniou Dropovou, kedy sa vracali zo Zelenej katedry a kedy kričal: "Odfoďte nás, s Tonkou, nech máme pamiatku." Na druhej fotografii môžeme vidieť doktora celkom napravo s jeho najstaršou dcerou Magdalénou. Bola to prestávka počas cesty so speváckym zborom do Banskej Bystrice. Predpokladám, že asi na ABB. A na tomto snímku je doktor Filip Rusnák v spodnom rade, tretí zľava. Zdroje, z ktorých som čerpala. Ďakujem za pozornosť. Vážená komisia, vážení spolužiaci a všetci prítomní, moje meno je Miriama Kovaríková a témou mojej študentskej umeleckej práce sú vzájomné vzťahy hudby a matematiky od antiky až po 20. storočie. V nasledujúcich minútach by som vám chcela predstaviť niekoľko hudobných teoretikov, matematikov, ale aj hudobných skladateľov, ktorí sa práve zaoberali týmito vzájomnými vzťahmi a tak prispeli k tomu, aby dnešná teória hudby bola tým, čím je. Tak všetko to začalo už v starovekom Grécku, na čele s Pythagorom. Pythagoras bol to jeden z najvplyvnejších gréckych mysliteľov a matematikov. Žil v rokoch približne 580 až 500 pred našim letopočtom a zaoberal sa zákonmi akustiky a harmónie.
Zaoberal sa otázkou, či je možné vymyslieť nejaký pomocný nástroj na to, aby sme zistili, ako človek počuje a tým sluch ako zmysel systematizovať. Na základe tejto otázky vymyslel kvázi hudobný nástroj nazývaný monokord, kde bola jedna struna, v bode A bola ozvučnica, v bodoch B a C boli pohyblivé kobylky, v bode D bola kladka a bod D predstavoval závažie. Pythagoras túto strunu jednak vyvažoval týmto závažím, ale na druhej strane ju vedel aj deliť alebo násobiť. Týmito pokusmi a touto experimentálnou metódou došiel k záveru, že intervaly sa dajú vyjadriť pomocou pomerov celých čísel, a to tak, že interval oktávy dostal vtedy a len vtedy, ak dĺžku jednej struny porovnal s dvojnásobkom struny s pôvodnou dĺžkou. Takýmto delením a násobením strún došiel k tomu, že čistá oktáva je vlastne zlomok 1/2 alebo číslo 2. Podľa toho, či išlo o interval spodnej alebo vrchnej oktávy. Taktiež dokázal prísť na interval čistej kvinty a taktiež aj veľkej sekundy. Keďže veľkú sekundu vidíme, že musia to byť dve čisté kvinty nahor a potom ešte tam musí byť jedna oktáva nahor, pretože sme od C1 prídeme do D2 a musíme sa vrátiť do D1. Čiže takto veľká sekunda rovná sa 9/8. S Pythagorom sa spája aj pythagorejské ladenie, kde rozhodujúcim intervalom bola kvinta. Do tohto pythagorejského ladenia spadá pentatonika a heptatonika. Dala som ukážku heptatoniky, ktorá sa vytvárala tak, že od tónu veľké F sa vytvorilo 5 kvintových krokov nahor a 1 kvintový krok nadol. A potom tóny presahujúce malú oktávu preradil do tejto malej oktávy. Stavebnými kameňmi heptatoniky, ako môžeme vidieť v tomto najspodnejšom riadku, tak bol interval 9/8, čo predstavoval pythagorejský celý tón, nazývaný aj tónos, a potom bol to interval od čísla 256/243, ktorý bol malý pythagorejský poltón alebo lina. Pythagorová heptatonika alebo celý ten jeho systém nebol práve najideálnejší, pretože boli tam rôzne odchýlky, tak potom prišlo k odklonu od pythagorejského myslenia. A s týmto odklonom sa spája meno Aristoxenos z Tarentu. Žil v rokoch 350 pred našim letopočtom a napísal dielo Elementy harmonie, kde skúmal to, alebo v podstate prišiel na to, že tónové sústavy pozostávajú z tetrachordov. Teda vytvoril teóriu tónových sústav, ktoré vznikli rozdelením heptatoniky na dve skupiny po 4 tónoch tak, že v každom z nich okrajové tóny tvorili interval kvarty. A potom tie štvortónové skupiny nazval tetrachordy. Zistil, že tvorením tetrachordu od každého tónu heptatoniky dôjdeme len k 3 typom tetrachordu, a to k lyrickému, frigickému a dorskému. A taktiež postavením takýchto 2 tetrachordov nad seba nám vznikli 3 stupnice, ktoré my teraz poznáme ako stredoveké módy, a to lyrická, frigická a dorská. Taktiež ešte keď sa môžem vrátiť k tomu Aristoxenovi, tak zástupcovia tohto Aristoxenovho učenia sa volali harmoníci a brali okrem kvinty a oktávy, tak do úvahy brali aj tercie, čo bol rozdiel od Pythagorasa, teda od Pythagora. Ďalším nejakým skladateľom a hudobným teoretikom bol Giuseppe Zarlino. Ten žil podstatne neskôr ako Aristoxenos, ale taktiež sa zaoberal otázkou ladenia a opieral sa o Aristoxenovú školu. Stavebné kamene pythagorejskej sústavy, teda tie oktávy a kvinty, respektíve mohla to byť aj kvarta namiesto kvinty, a pomery relatívnych výšok, dané číslami 1:2, 3:4, rozšíril až k číslu 6. Tak sa základnými intervalmi pre vznik stupnice stala oktáva, kvinta a tercia. Išlo o veľkú terciu, tak sme dostali durovú stupnicu, v prirodzenom ladení, ak o malú terciu, tak sme dostali molovú stupnicu.
vyslovil to, že jednotlivé intervaly znejú najharmonickejšie vtedy, ak ich frekvencie sú v pomere malých prírodzených čísel. Najkonsonantnejšie intervaly by mali mať pomer frekvencií dydymického ladenia, pretože to aristoxenovské ladenie sa nazývalo aj dydymické čisté, a že tieto pomery sa dajú získať aj matematicky, a to pomocou matematických vzorcov. Vzorec pre priemer aritmetický a harmonický. Ak by sme si za malé čísla A, B dosadili dvojku a jednotku, čo nám predstavuje pomer oktávy, tak zistíme, že z jedného priemeru nám vyjde kvinta a z druhého kvarta, čo je vlastne rozloženie našej oktávy. Počiatky 18. storočia, a nielen 18., ale trošku skôr, sa nám spájajú s troma menami, ako je Simon Stevin, Andreas Werkmeister a Josef Petzval. Simon Stevin a Andreas Werkmeister formulovali prvé zákonitosti rovnomerného temperovaného ladenia. A práve Andreas Werkmeister, ktorý bol barokovým organistom, tak on sa ich snažil zaviesť aj do praktickej hudby. Josef Petzval, na rozdiel od nich, odvodil podmienku, ktorú musí spĺňať každá temperovaná sústava. A išlo o požiadavku o čo najmenej rozladených kvintách a terciách. Teda musel zaviesť tzv. Temperatúry, sú to akési premenné, ktoré by mali byť veľmi malé alebo veľmi málo rozdielne od čísla 1. A na základe toho dospel k dvom rovniciam o troch neznámych. A tým pádom potom mohol prehlásiť, že temperatúra kvinty musí byť súčinou temperatúr veľkej tercie a malej tercie. Čo je vlastne podmienka pre správne temperované ladenie. Rovnomerne temperované ladenie nám rozdeľuje oktávu na 12 rovnakých poltónov a tie sa ešte delia na menšie jednotky, na centy. Je však dôležité podotknúť, že práve to rozdelenie tej oktávy na centy sa udialo až v 19. storočí. 100 centov nám vyjadruje 1 poltón a tým pádom oktáva obsahuje 1200 centov. Ak by sme chceli prepočítať frekvencie intervalu na počet centov, tak máme tu takýto nie príliš náročný výpočet, ale treba ísť s logaritmom. Ďalej sa dostávame k Jeanovi Philippovi Rameauvi. Bol jeden z najvýznamnejších francúzskych skladateľov a hudobných teoretikov, ktorý pôsobil v hudobnom baroku. On veril, že nekonečný sled celých čísel je elegantne zahrnutý v prírode, a to pod maskou sérii frekvencií. Vo svojom diele, ktoré samozrejme neviem prečítať, ale v voľnom preklade znamená Pojednanie o harmónii, zredukovanej na jej prírodné zákony, hovorí, že hudobný tón, napríklad tón vytvorený vibrujúcou strunou nástroja, je vrstvením základného tónu a jeho alikvotných tónov. A že harmonické frekvencie, teda frekvencie alikvotných tónov, sú násobkami frekvencie základných tónov a sú dané kladnými číslami. Tu mám tabuľku, ktorá nám ilustruje to, ako sa vrství základný tón A1, ktorý má frekvenciu 440 Hz. A tóny, ktoré spolu s ním počujeme, prvý, druhý a tretí alikvotný tón. Čiže je to dvojnásobok, trojnásobok a štvornásobok. Ľudské ucho môže počuť také 4 až 5 alikvotných tónov spolu znejúcich s základným tónom. Vravel, že odkedy sú základné objekty v matematike odvodené od sledov kladných celých čísel, tak matematika je v podstate sama súčasťou hudby. Leonardo Fibonacci bol taliansky matematik a vraví sa, že bol najoriginálnejší a najschopnejší v stredovekom kresťanskom svete. Napísal dielo Liber Abaci, alebo diela o abaku, v ktorom okrem uvedenia indoarabských číslic a desiatkovej sústavy vyvinul aj matematickú teóriu, ktorá konštruovala nekonečnú postupnosť čísel. Táto postupnosť čísel je charakteristická tým, že od tretieho člena, teda od čísla 2, je postupnosť taká, že každé nasledujúce číslo
je súčtom jeho dvoch predchádzajúcich. Čiže dvojka je súčtom jednotky a dvojky, trojka jednotky a dvojky. Asi dvojka jednotky a jednotky, takto. A tak ďalej. Nič by na to nebolo také zaujímavé, keby to nesúviselo so zlatým rezom, respektíve pomerom. Ide o to, že ak každé číslo A, dajme tomu, a predelíme číslom B, ktorému predchádza, ako tu číslo 2 sme predelili číslom 1, tak dostaneme postupnosť Fibonacciho zlomkov, ktorá nám bude konvergovať, teda bude sa približovať istej konštante, čo je iracionálne číslo phi. A toto iracionálne číslo phi, ktoré predstavuje hodnotu 1,6180339 a tak ďalej, tak nazývame zlatý rez. Tento zlatý rez ako pojem už definoval Euklides, starogrécky matematik, ktorý žil okolo roku 300 pred našim letopočtom. A potom matematik, taliansky matematik Luca Bartolomeo Pacioli povedal, že zlatý rez sa dá najlepšie znázorniť na úsečke, kde sa musí rovnať, kde keď úsečku rozdelíme na dve rôzne časti, tak ten dlhší úsek, keď v pomere s kratším úsekom, sa musí rovnať dĺžke celej úsečky k tomu dlhšiemu úseku. A to nám tiež pri akomkoľvek zvolení rozmerov úsečky nám vždy bude dávať číslo phi. Prečo o tom zlatom reze hovorím? Tak zlatý rez sa nevyskytuje len v prírode, ale vyskytuje sa aj v hudbe. Aj keď nie je veľmi zrejme, či práve Johann Sebastian Bach išiel cieľene za tým zlatým rezom, či o ňom mal nejaké povedomie, ale je zrejme, že zlatý rez sa v jeho dielach nájsť dá. Ide o dielo nielen, ale ide o dielo temperovaný klavír a minimálne dva jeho prelúdia hovoria o tom, že zlatý rez je tam a dá sa tam nájsť. Je to prelúdium číslo 3 a hádam najznámejšie prelúdium číslo 1. Zlatý rez v týchto prelúdiách môže znamenať buď významnú zmenu v štruktúre, alebo harmonické napätie, signalizujúce buď vrchol skladby, alebo potrebu harmonického uvoľnenia. Zlatý rez v hudbe práve v týchto prelúdiách sa dá nájsť tak, keď celkový počet taktov predelíme zlatým číslom phi, tak nájdeme takt, v ktorom sa tento zlatý rez nachádza. Práve prelúdiu číslo 1, v tom prelúdiu C-dur, je zlatý rez v 21., respektíve 22. takte, kde Bach anticipuje návrat do toniky a uvoľňovanie vzniknutého nápätia. Ďalšou oblasťou, do ktorej zasahuje matematika, je kvintový a kvartový kruh. Kvintový a kvartový kruh je vizuálnym reprezentovaním vzťahov medzi 12 tónmi chromatickej stupnice, predznamenaniami s nimi korešpondujúcimi a tiež durovými a molovými tóninami s nimi spojenými. S týmto pojmom sa nám spája meno Nikolaj Vilecký, ktorý žil okolo rokov 1630 až 1680. Bol to hudobný teoretik a skladateľ ukrajinskej národnosti a vo svojom diele Gramatika v jeho diele je prvýkrát objavený kvintový kruh, ktorý slúžil jeho študentom ako nástroj pre komponovanie. Mohli by sme sa spýtať, že prečo vlastne ten kvintový a kvartový kruh, prečo nie terciový alebo dajme tomu sextový kruh. Ide o to, ak by sme si zobrali malú terciu, tak kroky intervalu malej tercie nám pokryjú tóny, ak by sme šli od tónu C, iba C, dis, fis, A a C. Čo nám vlastne nedáva celú stupnicu. A tu je ten dôvod. Máme akúsi definíciu, ktorá hovorí, nech stupnica má nejakých n tónov. Cyklickým pohybom po stupnici v krokoch o veľkosti m pokrieme každý tón n danej stupnice vtedy a len vtedy, keď platí, že čísla m a n sú nesúdeliteľné. Čo v matematike znamená, že čísla m a n, ich najväčší spoločný deliteľ je číslo 1. Prvý príklad je ten kvintový kruh, pretože n nám predstavuje počet poltónov na našej stupnici. Číslo m nám predstavuje počet poltónov, ktoré sú v
kvinte, čiže je to 7 poltónov. Číslo 7 a číslo 12 nemajú žiaden iný spoločný deliteľ ako číslo 1. Čiže to sedí. Avšak, ak by sme si zobrali interval, v ktorom sú len 3 poltóny a na našej stupnici je 12 poltónov, tak číslo 3 a číslo 12 majú najväčšieho spoločného deliteľa číslo 3, čo je rôzne od jednotky. Čiže to znamená, že interval, ktorý má len 3 poltóny, tak nám nepokrie celú našu stupnicu. Všetky tóny našej stupnice. A tak to bude so všetkými poltónmi a všetkými intervalmi, ktoré sú rôzne od kvinty a kvarty. Dostávame sa do matematiky a hudby 20. storočia a do smeru do dekafónia. Ide o kompozičnú techniku založenú na zrovnoprávnení všetkých 12 tónov chromatickej stupnice a na racionálnom organizovaní týchto tónov. Ide o to, že v prísnej dodekafónii sa nesmie žiaden tón zopakovať skôr, kým nezaznie všetkých ostatných 11 tónov. S dodekafóniou súvisia najmenej 3 mená, ktoré sú napísané. Je to Jefim Golišev, bol to ukrajinský skladateľ a maliar a bol to tvorca prvého predvedeného 12-tónového diela, nazvané Sláčikové trio. Ďalším bol Matthias Hauer, Josef Matthias Hauer, ktorý bol to rakúsky skladateľ a hudobný teoretik a zapodieval sa melodickými líniami, ktoré vznikli z kombinácií 12 rôznych tónov. Ide o to, že vytvoril tie kombinácie 12 tónov, lebo inak by ten proces komponovania bol rýchlo vyčerpaný. A tak, keď vytvoril tie kombinácie, čo znamená 12 faktoriál, čo je číslo 479 miliónov 1600 variácií, ktoré usporiadal do 44 tabuliek, tak vznikli takmer nekonečné alebo obrovské množstvo nejakých kombinácií a toho, ako ten daný skladateľ mohol tú kompozíciu vytvoriť. Pretože ak je obmedzený len na 12 tónov, tak je to veľmi zložité urobiť niečo inovatívne. Ďalším skladateľom bol Arnold Schoenberg, ktorého považujeme za otca dodekafónie. Ak sa pozrieme na to, ako zostavíte 12-tónový rad, tak číslo, ako matematické číslo, v tejto hudbe nám označuje buď poradie jednotlivých tónov v rade, alebo kvalitu intervalu. Napríklad pre rozpätie malej sekundy až veľkej septimy nadobúdajú čísla hodnoty 1 až 11. Takto, keď si skladateľ očísluje tých 12 chromatických tónov v stupnici od 1 po 12, tak potom ich môže usporiadavať vertikálne alebo horizontálne. A nesmie sa to číslo zopakovať skôr, než vyčerpá všetky ostatné čísla. Pre dostatočný počet materiálu sa taktiež vytvorili zo základného radu 3 nové rady a je to rak radu, teda radší postup, potom horizontálna inverzia radu základného a potom rak tejto inverzie. Ďalej prichádzame k seriálnej technike, je to už vyšší stupeň organizovania hudobného materiálu a je to vytváranie sérií, sa netýka len melodickej línie. S touto seriálnou technikou sa spája najznámejšie meno a je to Pierre Boulez, bol to francúzsky hudobný skladateľ, klavirista a dirigent. S ním sa spájajú jeho transpozičné tabuľky, alebo nazvané aj šachovnice. Na obrázku vidíme jeho transpozičné tabuľky ku dielu Polyfónie X pre 17 solových nástrojov. Prvá tabuľka, označená písmenom Z, nám predstavuje základný rad a tabuľka druhá, označená písmenom P, nám predstavuje inverziu toho základného radu. A v týchto tabuľkách dokázal zhrnúť všetko, nielen tónové výšky, nielen výšku tónu, ale taktiež rytmus, taktiež artikuláciu a tiež dynamiku. Napríklad číslo 1 nám označuje 2 30-novú notu a číslo 12 označuje notu s bodkou. Potom čísla, ktoré sú zakrúžkované, nám označujú dynamiku. Číslo 1 v krúžku je piano pianissimo a číslo 12 je forte fortissimo.
A taktiež tie, ktoré sú v štvorčekoch, tak nám označujú rôzny spôsob artikulácie hudobných nástrojov. Na záver chcem predstaviť stochastickú hudbu. Ide o skladateľskú techniku, v ktorej výber jednotlivých zvukov vyplýva z použitia teórie pravdepodobnosti, čo je jedna z oblastí matematiky. So stochastickou hudbou sa spája meno Yannis Xenakis, grécky hudobný skladateľ, ktorý sa chcel prostredníctvom využitia stochastických zákonitostí dopracovať k akémusi druhu voľnej, improvizovanej, otvorenej hudby a úplne voľnej hudobnej forme. Napísal dielo Metastaezis a ním chcel dokázať, že k výsledkom dodecafonizmu a serializmu možno dôjsť tiež vytvorením hudby založenej na zákonitostiach počtu pravdepodobností, čo na väčšej hudobnej ploche zaistí vznik obdobných hudobných útvarov. Ako je napísané, tak bol nielen hudobným skladateľom, ale bol aj architektom a získal angažmá v parížskom ateliéri Corbusiera a kolaboroval pri návrhu paviljónu Philips v Bruseli. Tento paviljón vyzerá nasledovne, teda už nestojí. A toto je pôvodná partitúra skladby Metastaezis a ako môžeme vidieť, tak dosť sa podobá na nejaké hyperboly a paraboly. A práve táto skladba a tento náčrt tejto skladby mu bol predlohou k návrhu aj toho paviljónu, ktorý sme videli pred chvíľou. Takže je tu jasná spätosť aj hudby s architektúrou a túto hudbu a architektúru preklenula matematika a matematické pojmy. A toto tu je ešte partitúra Metastázy už pre orchester. Čiže sú tam samozrejme nejaké tie vysvetlivky a podobne. Takže to by bolo úplne všetko. Ďakujem za pozornosť. Otvárame diskusiu aj v tejto téme. Vy ste nám to tak rýchlo zobrali, tú literatúru odtiaľ preč, že sme mali možnosť zistiť, áno, že či do akej miery je už toto tu tak k dispozícii v slovenskej, respektíve českej literatúre. Zväčšite nám to. Hej, áno, samozrejme. Ja som tam už dávala aj tie odkazy tých obrázkov, ktoré boli použité. Aha, to sú odkazy na obrázky. Ale nie všetky. Nie všetky internetové zdroje, ktoré sú vedené, sú len obrázky. Sú to aj články a podobne. Len výber literatúry, potom ešte bude doplnená literatúra. Stierada Kohoutka, to je zaujímavé, už do 60. rokov písalo tieto hudby a dokonca definoval Xenakisovú hudbu. Ako prvá etapa bol počítačovej hudby. Vlastne matematicky vzorcami zdôvodnil to, čo neskôr sa používalo ako vzorce počítačov na vytvorenie počítačových programov. A tu zahraničnú, lebo veľa je tam anglickej, ste si mali možnosť prekladať sama, ako ste si pomáhali cez... Sama, hej? Miriam, mňa by zaujímalo, ak môžem, odkiaľ ste čerpali informáciu o Zlatom Reze a Johannovi Sebastianovi Bachovi? To som tiež čerpala z anglickej knihy, ktorú som našla. Mám len jednu výtku v tomto prípade, že veľmi rýchlo ste to prešli, že snad by som sa tomu aspoň venovala, lebo je to veľmi zaujímavá vec, keďže vieme, že Zlatý rez je prevažne vo výtvarnom a socharskom umení známy a v hudbe menej, by som sa tomu trošku venovala aspoň jednou, dvoma ukážkami, prezentáciou alebo sa len trošku sústrediť. A potom samozrejme, že vaša práca sa mi páčila, to musím uznať od A do Z. Mám len niekoľko poznámok.
možno, že je to len moja otázka, že prečo ste uviedli 3 tetrachordy a nie tak, ako majú ísť, čiže dórsky, frigický, ale ste to uviedli v inom poradí a mixolydicky ste vynechali. Prečo? Ja som čerpala z literatúry, takže ja som, myslím si, že to bolo v zdroji od Špeldu. Dobre, to si len overte, ja nehovorím, že tam má byť. Teda myslím si, že by tam mal byť. Ako ono je tam doplnené, že on to samozrejme potom ešte sú aj tie, keď je hypo. Dobre, to sú odvodené tetrachordy, hej? Ten hypo sa prekladá, tá štvorka, ten štvorzvuk sa potom dáva pred ten klasický, ale u hypo. A hyper je iné, hej? Takže tam je potom tých 8 modov, ale to je už ako v cirkevnej hudbe, jasné. Ale prečo si tam nedali ten štvrtý mixolydický? Potom ma trošku zaskočilo, že ste tam skakali z obdobia. Najprv ste povedali barok a potom ste začali o tom zlatom reze v Trečente, alebo v ktorom 13. storočí, že chronologicky by som to zoradila asi. Tak ako, hej, to asi áno. Ale napríklad, čo sa týka ladenia, tak som tam tiež skákala, ale to som nechcela zase rozdeliť tie veci od ladenia. Hej, niečo sa nedá. Tak pouvažujte, to je len môj názor. Dobre. Všetko. Zaujímavé, že tam pokiaľ ide o Bacha, to je známa aj v slovenskej literatúre. Zavadský to spomína už vo svojom známom životopise, že Bach pravdepodobne poznal zlatý rez, to pravdepodobne kvôli tomu, že nemal univerzitné vzdelanie. Ale Johann Sebastian Bach mal všetku matematickú literatúru, ktorá sa dotýkala akéhokoľvek spôsobu vzťahu hudba a matematika. To znamená, bolo tam z nášho pohľadu možno málo, ale 26 kníh, ktoré sa dotýkali jeho knižnice matematiky. O tomto zlatých rezov u Bacha sa stále trošku špekuluje, či to je náhoda, alebo to je zlatý rez. Ale v hudbe 20. storočia, keď sa hovorila o tom, tam je možno minimálne tak využitý zlatý rez v hudbe, ako je po Litvane. Od Bartóka, od jeho hudba pre sláčiky, bicie, nástroje a čelestu, to je typický príklad zlatého rezu a od toho obdobia, to je začiatok 50. rokov, v každom jednom diele je zlatý. Tak potom by tú ale líniu mohla... ona túto líniu má v práci, ale to tam bude prezentovať. Nechcem sa jej zastávať, ale sa to nedá všetko spomínať. Som nečítala celú prácu. Dobre. Ešte potom tam len na doplnenie, to tam všetko samozrejme bude. Vlastne to 20. storočie znamená návrat k tomu, čo v hudbe vždy existovalo. V 20. rokoch 18. storočia sa hovorila, že hudba je hraná a spievaná matematika. A to v súčasnosti vlastne platí. Ja len trošku na ozrejmenie pán doktor Žabka na hudobnej vede v Bratislave robí s týmito programami a ja som nechcel tomu veriť, že mi oskenoval partitúru Bacha a za 30 sekúnd mi to vyšlo v jednom matematickom vzorce na dva riadky. Takže všetko sa dá, teraz už tie programy sú také, že všetko sa skutočne viaže na matematiku. A tie prvotné, tam samozrejme tie práce ešte by mohlo byť spomenúť tie intervalové vzťahy, ktoré ešte Pythagoras dal, vplývajú na stavbu hudobných nástrojov, alebo ich deformáciu. Niektoré nepodarky alebo zlepšenia neznamenajú zvuková kvalita. To je Böhmov systém, ktorý zvuková intervalové kvalite trošku má negatívny vplyv na nástroje. To vieme v klarinet alebo fagot. A my máme taký znak uzavreli. Ďakujeme veľmi pekne.